Victory Travel spolupracujeme od júla 2018. Úvod našej spolupráce bol komplikovanejší vzhľadom na rozsiahlu ponuku zájazdov a chýbajúce dáta o úspešnosti predchádzajúcich kampaní. S Basta Digital spolupracujeme veľmi úzko. S mojimi spoločníkmi definujeme zájazdy, ktorých obsadenosť je nízka. Basta Digital navrhne riešenie také, aby relevantné publikum zareagovalo zvýšeným dopytom na konkrétny zájazd. Victory Travel je cestovná kancelária, ktorá pôsobí na slovenskom trhu takmer 17 rokov a špecializuje sa na poznávacie zájazdy hlavne do Ázie, Afriky a Severnej a Južnej Ameriky. A za tých 17 rokov sme zorganizovali stovky zájazdov, či to boli katalógové zájazdy alebo tzv. Na kľúč podľa zadaní klienta. Naše kampane reflektujú vždy iba aktuálnu ponuku zájazdov. I vďaka tomu sme získali historicky maximálny počet dopytov z webu. Počas vianočného obdobia na prelome rokov 2018 a 2019 v porovnaní s predchádzajúcimi obdobiami. Čo si najviac cením na spolupráci s Basta Digital je rýchlosť, spôsob komunikácie, flexibilita a najmä odbornosť marketérov.